Čaute kamoši, minulý týždeň sme boli v Slovinsku a stravili sme krásnu dovolenku v takejto zostave s prívesom netradične a veľa z vás nám písalo, že o čo vlastne ide, že o aký príves sa jedná. No vec sa má tak, že naše auto momentálne je na generálke motora, takže museli sme zvoliť nejaký záložný plán B. No a tým plánom B bol práve tento príves z požičovne Cambrand z Prievidze, ktorí vlastne majú v požičovni dva takéto prívesy Kravler TRC. Jedná sa vlastne o tureckého výrobcu prívesov. Nie je moc veľký, predtým som ťahal aj väčšie prívesy, klasické biele, ktoré boli tiež okolo 1600 kg, ale manipulácia a šoferovanie s nimi bola celkom veľká otrava. A napriek tomu, že aj tento príves má tiež okolo 1600 kg, čiže potrebujete už vodičak rozšírený na BE, ak chcete ťahať nejakým väčším autom ako je napríklad tu, tak aj napriek tomu sa tento príves ťahá naozaj super a ani tá manipulácia nie je až taká zlá. Dosť ma to prekvapilo, lebo ja som bol dosť akože taký skeptický k tomu celému. Je to vlastne príves, ktorý je plnohodnotný pre 4 osoby na spanie, pretože má zdvíhaciu strechu. To si ešte ukážeme. Čo je veľká výhoda toho prívesu, čo tak vidím oproti tým mini prívesom, ktoré som mal už možnosť skúsiť, tak je najmä to, že má nie úplne plnohodnotnú, ale má kúpeľňu s veckom a so sprchou. No a čo sa týka toho vonkajšku, ešte exteriéru a technických vlastností, tak naozaj super je najmä to odpruženie, také nezávislé zavesenie kolies na pružinách. Čo na ňom ešte naozaj skvelé je to, že má dva držiaky na bicykle, jeden vlastne vpredu na dva bajky a jeden má vlastne aj tu vzadu, tiež vlastne na dva bajky, čo je úplne super pre celú rodinu. Čiže naozaj vlastne prvýkrát sme sa tak nejako uvedomili, že mať príves je síce aj otrava na to vlečenie a tak ďalej, ale je to super, keď niekde zakempíte a máte zrazu prázdne auto, ktoré je k dispozícii na výlety. A to sme aj teraz vlastne celkom dosť využívali, že vlastne príves bol 7 dní na mieste v kempe a my sme fungovali nezávisle na ňom. Vlastne nezávislé kúrenie na plyn, trumu kombi, takú istú ako máme my v Chevrolete, a má dokonca dve takéto plniteľné fľaše a lugasky, kde viete to pekne na pumpe natankovať na klasické LPGčka. Auto je postavené na celkom akože takých veľkých balónoch offroadových v rozmere 285 na 75 R16. Má vlastne aj plnohodnotnú rezervu v tomto rozmere, čiže fakt, že mega. Vlastne sú to väčšie kolesá, ako máme na Forde. Takže ambície to má veľké do terénu naozaj. Čo je ešte také trochu rozdielne oproti tým minikaravánom, ktoré majú kuchynku umiestnenú vždy v exteriéri vzadu, v zadnej časti, tak na tomto Kravleri je to, že vlastne tá kuchynka je celá umiestnená v interiéri, aj čo sa týka teda umývania, varenia, aj chladničky, ale zároveň je teda možné do nej pristupovať aj zvonku, čiže je vlastne takto obojstrana. A to je, myslím, že naozaj super výbava. No a čo sa týka ešte exteriérového vybavenia, tak je tu takáto veľká 270 Markiza od Bushwacki a tá je fakt skvelá. To vlastne prvýkrát sme mali možnosť s ňou teraz fungovať. My sme zvyknutí na našu vlastne klasickú 2,5 metra hlbokú Markizu a takmer 4 metre širokú, čo je teda super. Ale je fakt, že tento spôsob viarovej Markízy má niečo do seba. Vlastne pekne si to viete, tu je to vlastne takto do 180-ky. To druhé rameno ešte vlastne celé ide vlastne až úplne takto nad tú kuchyňu. A to potom vlastne takto nápinaky, takže iba Markizu ťaháte
stiahnete. Máte fakt pekný priestor. A čo sa týka interiéru, tak ten je riešený celkom šikovne. Vlastne je tu taká hlavná chodbička s klasickým sedením proti sebe. No a tu je tá vlastne tá kuchyňa vnútorná s várením a s umývadlom. Plus teda chladnička, ktorá nie je teda úplne že najväčšia, ale jasne stačí úplne v pohode. Má tento segment. No a sú tu také veľmi jednoduché úložné priestory, ale úplne nám postačovali. Stolík je vlastne takto sklopný. No a vlastne sa pekne prispôsobovať na každú stranu. Takže fakt super. No, spanie je možné rozložiť, tu je potom vlastne taká doska, ktorá vyplní tento stredný priestor a madrace sa doložia a pohodlne sa tu vyspia dvaja ľudia. No a potom vlastne, čo je taký hlavný benefit tohto karavanu je určite to druhé podlažie, čiže vlastne si to tu len oristíte, takto a takto. Potom vlastne keby zviete tú strechu. No, máte naozaj pekné plnohodnotné spanie aj hore. Teda musím povedať, že sa tam naozaj spalo veľmi dobre. Tá látka je taká hrubšia, že celkom pekne aj filtrovala aj vietor, aj hluk. Hore je vlastne výduch kúrenia v rohu, čiže je tam aj teplo. Kúrenie je vlastne trúma kombi, klasická plynová, veľa karavanistov určite pozná. No a potom tu je takýto centrálny panel, kde sa vlastne ovládajú všetky svetlá. Ale okrem toho môžete pozrieť aj na stav vody, nádržiach, zapnúť čerpadlo. Môžete sa pozrieť, ako to vyzerá vlastne s dobíjaním, batérie a tak ďalej a tak ďalej. No a celkom šikovný systém, tu je potom centrálny vypínač na vypnutie všetkých spotrebičov, svetiel a všetkého, čo treba naraz pri odchode z auta. V aute sa nachádza klasické chemické vecko so splachovaním, také pídi umývadlo, také dosť provizorné, iba na vylievanie vody, ale OK. No a sa tu aj samozrejme provizorne osprchovať. Super, že sú tu aj vlastne aj dvere do exteriéru, čiže vlastne môžete mať ráno výhľad z toalety, čo je fajn. A plus teda v letných mesiacoch, keď je teplo, sa dá sprchovať aj vonku, je tu vlastne táto vonkajšia sprchovací kút. Na streche je celkom veľký masívny fotovoltický panel a teda vlastne aj napriek tomu, že sme mali v kempe možnosť pripojenia sa na elektrinu, tak sme to vlastne nevyužili, nakoľko naozaj ten panel tu stihol úplne v pohode dobíjať a to nebolo vlastne nejako úplne mega slnečno celé dni, takže úplná pohodička. Myslím si, že s týmto karavanom človek vie byť celkom samostatný. Je tu nádrž na vodu vstávaná, myslím si, že objem je vyše 100 litrov, je to aj odpadná nádrž na šedú vodu. Naozaj má to parametre takéhoto klasického karavanu a viete fungovať úplne ako každý karavanista, keď chcete chodiť aj do kempov, ale samozrejme, že aj mimo kempov, nakoľko myslím si, že ten podvozok a tie nájazdové uhly a tak ďalej dovolujú zobrať určite ten príves aj do ľahšieho terénu. Takže to bola taká mini recenzia, mini videoprehliadka tohto prívesu Crawler, ktorý sme mali posledných 7 dní požičaný v Slovinsku vďaka požičovni Cambrand, ktorá sídli v Prievidzi. Myslím, že majú ešte jedného Crawlera a okrem toho aj príves Hero Camper, čo je trošku taký iný koncept so strešným stanom. Takže každopádne, ak by ste chceli zažiť v sezóne alebo aj pred sezónou niečo
trošku iné, netradičné, nové, tak veľmi odporúčam využiť túto možnosť a požičať si napríklad takéhoto pekného Crawlera. No a dúfam, že už čoskoro sa všetci spoločne stretneme na Overlande 22. až 25.5. sa stretneme opäť na novej duchonke. Čaute.